Chargeback. Slovo, ktoré možno ani nepoznáte a služba, ktorú ste pravdepodobne ešte nevyužili, ale môže vám pomôcť dostať vaše peniaze späť. A my vám v relácii Ide o peniaze povieme ako. Dobrý deň. Dobrý deň. Na moje otázky bude odpovedať Silvia Ďatelinková, právnička Inštitútu alternatívneho riešenia sporov Slovenskej bankovej asociácie. Takže čo to ten chargeback je? Chargeback je v podstate proces spätného zúčtovania platobnej transakcie. Je to vlastne služba, ktorú poskytujú kartové spoločnosti pre držiteľov platobných kariet. Ide v podstate o akýsi benefit, ktorý odlišuje platbu platobnou kartou od iných foriem platieb, napríklad od platby prevodom, či platby hotovosťou alebo dobierkou, na ktoré sa konanie chargeback nevzťahuje. Poďme si konkrétne povedať, teda, ako to vyzerá a v akých prípadoch túto službu viem využiť. V podstate môže ju využiť ktorýkoľvek držiteľ platobnej karty v prípade, ak sa pri nákupe tovaru alebo služby prostredníctvom platobnej karty stretol s nepoctivým obchodníkom. To znamená, ak napríklad takýto tovar alebo služba neboli dodané v zmysle dohodnutých podmienok, môže využiť konanie o spätné zúčtovanie platobnej transakcie. Konkrétne sa to týka napríklad prípadov, ak tovar nebol vôbec dodaný, alebo bol napríklad dodaný poškodený, či nebol dodaný v požadovanom množstve, v deklarovanej kvalite, prípadne sa jednalo o falzifikát. Ale aj v prípadoch, kedy vám napríklad obchodník zruší službu, napríklad by vám prevádzkovateľ leteckej spoločnosti zrušil let, v takomto prípade máte možnosť domáhať sa vlastne spätného zúčtovania platobnej transakcie. Okrem toho je to aj v prípadoch napríklad chybne zúčtovanej platobnej transakcie, to znamená z tzv. Duplicity, pri následných platobných transakciách, ale aj pri transakciách, ktoré boli realizované z dôvodu zneužitia platobnej karty. Okrem toho, možno konanie chargeback využívať aj v prípade, ak obchodník odmieta pristúpiť na odstúpenie od zmluvy. V akých prípadoch sa mám obrátiť na banku, až keď som nepochodil, alebo môžem hneď? V prvom rade je potrebné uplatniť si reklamáciu u samotného obchodníka. Reklamáciu odporúčam určite uplatniť v elektronickej alebo v písomnej forme, tak aby bol o tom doklad, čo ste reklamovali, v akom rozsahu, to znamená, čo bolo predmetom reklamácie. Tento doklad určite odporúčam si uchovať, pretože ho budete potrebovať v rámci chargeback konania. Pokiaľ obchodník nevyhovie vašej reklamácii alebo na túto neodpovie, to znamená nereaguje v lehote na to stanovenej, môže sa držiteľ platobnej karty obrátiť na vydavateľa platobnej karty a žiadať o spätné zúčtovanie platobnej transakcie. Takýmto vydavateľom platobnej karty je banka, čiže v banke si uplatní držiteľ platobnej karty na základe žiadosti žiadosť o zúčtovanie spätnej transakcie. Banky majú takéto žiadosti už formulárne predpripravené. Môžete sa stretnúť s názvom žiadosť o vrátenie platby alebo žiadosť o spätné zúčtovanie platby. Takúto žiadosť si držiteľ platobnej karty vypíše, doplní o listinné dôkazy, najmä musí byť doložený doklad o nákupe tovaru alebo služby. Sú to rozhodujúce doklady pre posúdenie opodstatnenosti reklamácie. Ďalej musí byť doložený doklad o zaplatení takéhoto tovaru a listinná dokumentácia z reklamačného konania. Je to podstatné z toho dôvodu, že ešte predtým, než držiteľ platobnej karty sa rozhodne podstúpiť chargeback konanie, je povinný sa obrátiť priamo na obchodníka. A tu treba zdôrazniť, že množstvo reklamácií je vybavených ešte v procese tohto reklamačného konania na úrovni teda obchodník a nákupujúci. Chargeback konanie ako také je špecifické vlastne tým, že medzi sebou komunikujú vlastne dve bankové inštitúcie. To znamená banka, ktorá vydala platobnú kartu s bankou obchodníka. Tie prípady sú posudzované individuálne a vždy v súlade s pravidlami kartových spoločností. Takže keď nepochodím u obchodníka, môžem sa obrátiť na banku. Ako mám záruku, že tá banka to dobre posúdi a tie peniaze sa mi vrátia? Respektíve, ako mám záruku, že keď moja banka bude žiadať od tej druhej banky vrátenie peniazy, že to tá druhá banka urobí?
No, v prvom rade je potrebné povedať, že banka vystupuje v tomto celom procese len v postavení sprostredkovateľa, áno. Čiže ona vlastne na základe tejto žiadosti osloví banku obchodníka a žiada o spätné zúčtovanie platby. Zase obchodník, banka obchodníka komunikuje so samotným obchodníkom, žiada od neho dokumentáciu na preukázanie alebo podporu tvrdení, ktoré obchodník vlastne k reklamácii, ktorú si uplatnil držiteľ platobnej karty, uvádza. Tu by som ale zdôraznila, že je potrebné naozaj už pri samotnej žiadosti predložiť všetky listinné dôkazy, ktoré k tomu konaniu máte, uvádzať pravdivé informácie, aby ten výsledok bol pre vás v konečnom dôsledku potom pozitívny. Ak už sa aj začne napríklad takéto konanie chargeback a v priebehu toho konania zo strany obchodníka napríklad dôjde k náprave, že teda odošle tovar správny, taký, aký bol objednaný, tak je potrebné, aby držiteľ platobnej karty takúto skutočnosť potom banke oznamoval, aby sa vlastne ukončilo takéto konanie. Blíži sa obdobie zvýšeného množstva nákupov pred Vianocami, takže je možné, že aj bude obdobie zvýšeného množstva reklamácií. Koľko celé takéto konanie môže trvať a do akej miery bývajú tí poškodení klienti úspešní, napríklad už v tom samotnom konaní, ktoré sa volá chargeback? To konanie je pomerne úspešné, naozaj pokiaľ tam sú tie opodstatnené skutočnosti, tak v konečnom výsledku ten výsledok je pre toho klienta pozitívny. Ako som spomínala, nedá sa úplne jednoznačne vymedziť, koľko to konanie ako také trvá, pretože vždy sa posudzuje individuálne a podľa toho, ktorého prípadu. Máme skúsenosti dobré aj zlé s našimi bankami. Vieme, že za všeličo pýtajú poplatky a tie poplatky sa zvyšujú. Táto služba je bezplatná alebo aj za ňu musí klient zaplatiť nejaký poplatok? V podstate banka akoby oslovuje banku obchodníka. Toto konanie v tejto fáze je bezplatné, čiže nemali by tam byť zúčtovávané ďalšie poplatky. Je to ale, treba naozaj zdôrazniť, že je to služba, kde banka naozaj vystupuje len v postavení sprostredkovateľa a je to služba, ktorú ponúkajú kartové spoločnosti. Čiže vždy tie reklamačné konania ako také sa musia riadiť tými predpismi kartových spoločností. Skúsme dať našim divákom dobrú radu na záver. Ako nakupovať tak, aby sme predchádzali akýmkoľvek reklamáciám? Určite je v prvom rade potrebné dodržiavať bezpečnostné predpisy pri používaní platobnej karty aj online nákupov. To znamená nakupovať len u certifikovaných, autorizovaných a dôveryhodných obchodníkov. Ešte predtým, než pristúpim k nákupu, preveriť si recenzie na toho daného obchodníka, nakupovať prostredníctvom zariadení, ktoré sú zabezpečené proti zneužitiu dôveryhodných údajov. To znamená, majú autorizovaný operačný systém, internetový prehliadač a pravidelne aktualizovaný antivírusový program. Zároveň je potrebné dôsledne naozaj uchovávať údaje o platobnej karte, nikomu ich neposkytovať, nikam ich nezasielať, nikde si ich nezapisovať. To rovnako platí aj pre prístupové kódy k prístupu do elektronického bankovníctva. Taktiež by som odporúčala dôsledne sa oboznámiť ešte pred samotnou kúpou s obchodnými podmienkami. Prípady zamietnutých takýchto konaní chargeback môžu znamenať aj to, že klient v konečnom dôsledku po šetrení zistí, že reklamuje skutočnosť, s ktorou sa oboznámil v rámci svojich obchodných podmienok, avšak tieto nečítal. Čiže naozaj je potrebné oboznamovať sa ešte predtým, než pristúpim. Nie len odkliknúť, že som prečítal obchodné podmienky, ale oboznámiť sa s nimi. To znamená, aby som vedel, čo môžem reklamovať, prípadne či sú nejaké ďalšie poplatky k nejakej službe dodatočne účtované a tak ďalej. Ďalej by som bola obozretná najmä, čo sa týka napríklad uchovávania údajov o platobnej karte v účtoch obchodníkov. Je to vlastne spôsob, ktorým obchodník umožňuje nákupujúcemu, aby si uložil údaje o platobnej karte a pri ďalšom nákupe už je platobná transakcia realizovaná priamo z takto uchovanej platobnej karty.
Veľmi veľa prípadov sa stáva. Napríklad v prípade, ak rodičia kupujú deťom online internetové hry. Že teda si neprečítajú všeobecné obchodné podmienky takéhoto poskytovateľa služieb. A potom pri akejkoľvek ďalšej hre, kedy už je teda uchovaná takto platobná karta, sa z tejto zúčtovávajú poplatky za takéto poskytnuté služby. A v prípade, že napríklad rodič nie je dôsledný, nekontroluje si pohyby na účte alebo na platobnej karte, môže to pre ňoho potom znamenať naozaj vysoký finančný záväzok voči takýmto spoločnostiam. Ďakujem pekne. Najmä o službe Chargeback sme hovorili s právničkou Silviou Ďatelinkovou zo Slovenskej bankovej asociácie.